Na dnešnom dni regiónu sme chceli deťom priblížiť aj maľbu na textil. Použili sme pritom fixky, aplikátor, aj farby na textil. Mohli si dobrovoľne vybrať, čo im bolo bližšie a s tým sa im lepšie pracovalo. Deti svojou takou bohatou fantáziou, originálnou farebnou kompozíciou vdýchli vlastne tým starým látkam nový život a vytvorili nové predmety, ako boli krásne hračky, tašky či iné veci. No a zároveň sa pritom aj zabavili, zahrali sa, zaspievali si. V našej krajčírskej dielni sme hlavne od rána šili sme zo starých látok. Používali sme staré gombíky, čipky, recyklovali sme proste materiály, ktoré sa doma už nevyužívajú. Obohatením bol pre nás aj šiací stroj, ktorý vyšíva. Zapožičali nám ho z domova sociálnych služieb Olichov a od rána šiel naplno a vyšíval pre deti krásne vrecúška.